Vítajte znovu na mojom kanáli. Dnes sa vyberieme na celodenný výlet do dvoch významných egyptských historických lokalít Abydos a Dendera. Naša cesta vedie najprv do mesta Abydos. Vyrážame ráno pred 6 hodinou a naša trasa vyzerá asi takto, čiže z Makadi Bay vyrážame smerom na juhozápad. A táto cesta je podobná, čiastočne sa kryje s cestou do Luxoru, akurát do Luxoru by ste išli po asi 3 hodinkách južne. My sa potom vydáme iným smerom. Prvá zastávka po zhruba hodine cesty a je to odpočívadlo, ktoré sa nazýva veľmi nápadito Kleopatra, ako ináč, že? A na tomto odpočívadle si môžete kúpiť bežné veci na občerstvenie, neviem, čipsy, niečo na jedenie, takéto vankúšiky na krk, na dlhé cesty, nápoje bežnej západnej produkcie, neviem, či sú to fejky alebo originály, to sme neskúmali, a potom vyjíždžame ďalej na cestu. Ale prvne sa poberieme ďalej, ešte v okolí odpočívadla ma zaujalo takéto nejaké obydlie zvláštne, kde nejaká rodinka pobývala. A tu mali taký zvláštny agregát, predpokladám asi, že išlo o nejakú studňu, čerpanie vody, myslím si, ale overiť som to nedokázal. A už sme ďalej na ceste, prichádzame do Abydosu. Cesta trvala zhruba asi 4 hodinky, kde sme vlastne počas cesty mali aj policajný doprovod alebo sprievod a ten sme ešte mali potom aj cestu naspäť, asi na 2 úsekoch cesty. Takže Abydos byle centrum kulto boha smrti, boha Osíra. Tak boha zla se menuje Set. niečo si počuli od nášho sprievodcu a takto vlastne vyzerá v detaile celý areál archeologického náleziska v Abydose a my si to postupne prejdeme celé. Budem sa snažiť vám dať nejaký základný výklad, ale nebudú tu žiadne egyptologické hĺbkové informácie, tie si potom nájdete niečo viac v texte pod videom. Který spojuje Středozemní a Rude moře a tvoří hranici mezi Afrikou a Azií, takže Sinajský poloostrov to je jako most mezi Azií a Afrikou. A teraz vlastne k celej prehliadke a význame mesta Abydos. Abydos sa považuje za jedno z najvýznamnejších archeologických nálezísk. Vznikol pred viac než 5000 rokmi a nachádzajú sa v ňom chrámy Setiho I. a Ramzesa II. Nachádzajú sa tu pozostatky mnohých starovekých chrámov vrátane kráľovského pohrebiska, kde boli ukladaní na odpočinok najstarší faraóni. Abydos bol jedným z dôležitých náboženských miest Egypta, podobne ako moslimovia dúfajú, že aspoň raz za život absolvujú púť do Meky. Egypťania dúfajú, že raz navštívia Abydos, ktorý bol pre nich silne spojený so vstupom do posmrtného života. Ako pohrebné miesto neskorších kráľov a boha smrti, vegetácie a plodnosti Osirisa alebo Usíra bol chrám jedným z najsvätejších miest v Egypte. Podľa legendy je v Abydose pochovaná hlava Usíra a odohralo sa tu tiež jeho zmrtvých stanie. Preto si tu mnohí Egypťania zakladali vlastné hroby, respektíve aspoň napodobeniny hrobov, alebo si stavali pamätné miesta, aby sa podielali na zmrtvých staní. Najslavnejšou stavbou je chrám faraóna Seta I. alebo Setiho, to je ten, na ktorý sa práve pozeráme, ktorý bol dokončený jeho synom Ramzesom II. Chrám bol dokončený za 10 rokov výstavby okolo roku 1279 pred našim letopočtom. Jedná sa o jediný veľký egyptský chrám s neporušenou strechou a vnútri chrámu sa nachádza 100 stĺpov. Počas mnohých rokov bol chrám zasýpaný pieskom a odpadom, jeho vyčistenie bolo zásluhou uznávaných archeológov v roku 1863. Steny chrámu sú postavené z vápenca a pieskovca. V areáli sa nachádza aj megalitická stavba Osirion, ale k nej sa za chvíľočku dostaneme. Za chrámom sa nachádza aj napodobenina hrobu Oriona. Kráľ Setos I. bol pochovaný v údolí kráľov v Luxore a v chráme je uchovaný aj významný chronologický tzv. Abydoský zoznam kráľov dynastického obdobia, na ktorom sú uvedené mená všetkých kráľov od Menesa až po Seta I. Toto uvidíme v jednom krátkom zábere. K všetkému sa postupne dostaneme.
Prehliadka chrámu trvá zhruba asi hodinu, záleží na tom, ako sa dohodnete s vašim sprievodcom. Náš sprievodca bol veľmi skúsený pán, ktorý nás detailne zasvetil do histórie, ale viete, ako je to s toľkými dátami, ktoré vám niekto naustí za hodinku do hlavy, tak chvíľku sa orientujete a potom si radšej niečo doštudujete. Takisto, ako som spomínal, ja tu nepodávam nejaký podrobný výklad, ale všetko si môžete nájsť niekde dohľadať na internete. Ide skôr o také nejaké približné predstavenie, aby ste si urobili obraz alebo základnú predstavu o tom, čo takýto výlet vám poskytne a k akým historickým artefaktom sa počas výletu môžete dostať. Potom to sa dostaneme zase na obed, ktorý teda nemám na videu, a po obede sa presunieme na iné miesto. K tomu prídeme neskôr. Krásne malby a vzácne informácie, ktoré sú vyrité do stien, sú v neuveriteľnom zachovalom stave. Naozaj toto miesto stojí za vašu pozornosť. A on si jednotil ich poprvé na historie. Jsou 35 jmen a 35 jmen. A jachta. Tak lidé řekli, že jsou mimo zeměšťané, oni stavěli pyramidy a stavěli chrámy, ale nemyslím si, že protože staří Egypťané měli silnou víru a se silnou vírou se může hory přenášet a jsou hory. Tu sme sa stali stredobodom pozornosti miestnych školákov, čo bolo veľmi milé. Ako nám sprievodca povedal, tak títo školáci ešte nikdy nevideli žiadnych turistov, pretože toto nie sú veľmi turisticky exponované lokality, čo je naozaj veľmi pozitívne v porovnaní s prefláknutými miestami, ako napríklad Luxor alebo egyptské pyramídy v Káhire. Takže my sme sa stali dosť vzácnosťou a boli sme okukovaní. Veľmi radi sa deti s nami pofotili. Tu je už skôr spomínaný Osirion, ktorý je vlastne megalitickou stavbou a súčasťou pohrebného komplexu Setiho. Stavba mala pripomínať hrob. Vrch komplexu pokrývala strecha a dnu sa vchádzalo cez podzemné chodby. Komplex bol objavený až v roku 1902, niekoľko dekád potom, ako sa podarilo vyrábať z piesku chrám Setiho. Archeológovia sa domnievajú, že išlo o vodnú zásobáreň. No a teraz bol taký krátky obed a po obede sa presúvame smerom na východ na druhé miesto nášho výletu. Máme nejaký policajný sprievod a tu na už ideme ďalej. Takže presun zhruba asi do 2 hodín. Vidíte, veľmi autentické prostredie, nezameniteľné. Proste toto je ten pravý skutočný Egypt, ktorý môžete vidieť, ako náhle opustíte rezorty a idete na výlety napríklad do Luxoru, alebo teda na tento výlet, na ktorom sme boli aj my. Je to veľmi zaujímavé, ináč tá cesta, to je problém trošku dostať nejaký rozumný záznam, videozáznam, pretože každú chvíľu sú nejaké retardéry alebo strašnej kvalite cesty, úplne naozaj zúfalé. Toto momentálne cesta, po ktorej ideme, je úplne krásna, parádna, kvalitná cestička. Takže toľko vlastne k tej prvej časti nášho výletu a prichádzame do druhého miesta a tým je Dendera. Zase vidíme asi, ako vyzerá celý komplex Dendery, je tam hlavný chrám a nejaké menšie chrámy, tak trošku si niečo o nich povieme detailnejšie. Tu nás sme v návštevníckom centre a budeme sa postupne presúvať z návštevníckeho centra do hlavného areálu. Je pár minút také prechádzky. Veľmi pozitívne hodnotím takéto nejaké informácie, ktoré sa nachádzajú v priestoroch, v areáloch, nejaké mapky a informácie, kde sa môžete dočítať čo to z histórie. Takže
Trošku k tej Dendere. Dendera bola hlavným miestom pre uctievanie bohyne Hathor, ktorá je rôzne vnímaná ako patronka pozemskej lásky a bohyňa uzdravenia. Chrám Dendere dal postaviť Ptolemaj 12. a Kleopatra 7. Ponúka úžasné farebné náboženské výjavy a je zasvetený jednej z najstarších egyptských bohyni Hathor. Na to bola veľmi dôležitým a uctievaným božstvom, čomu zodpovedá aj samotný chrám, ktorý svojou monumentálnosťou a bohatým zdobením zanechá každého v nemom úžase. Pri vstupe do hypostálu, prvej vstupovej haly chrámu, upútajú hlavne nádherné farebne zdobené stĺpy s rôznymi výjavmi. K tým sa dostaneme, bude dostatok záberov, poskytnem z interiérov tohto chrámu. V Árali sa nachádza aj posvätné jazero, v ktorom kňazi vykonávali svoju očistu pred vykonaním rituálu božského spojenia bohyne Hathor so slnkom. Chrám Abydos zahŕňa 7 svätýň zasvetených 7 bohom. Posledné štúdie naznačujú, že chrám Dendera mal niekoľko vzájomne prepojených funkcií. Bolo to uctievané pútnické miesto, kde bohyňa uskutočňovala zázračné liečby. Bol to druh nemocnice, kde sa praktikovali rôzne fyziologické, psychologické a magické terapie. A bola to tiež scéna veľkých sprievodov a festivalov počas astrologického cyklu. Typickou črtou Dendery, ktorá sa nachádza v iných egyptských chrámoch, sú tajomné krypty, niektoré sú pod zemou, iné uzavreté v mnohých dvojitých stenách horného chrámu. Do 2 z týchto krypt sa môžete dostať aj dnes. Tam som nešiel, lebo tam by sa veľmi nedalo filmovať. V chráme sa nachádzajú nádherné farebne zdobené steny a stĺpy, ktoré sú staršie viac ako 2000 rokov. Nájdeme v ňom aj staroveké horoskopy a kalendár, ktoré patria medzi najstaršie na svete. Zaujímavé sú mnohé miestnosti. Na tej mapke ste videli, že tých miestností je tam naozaj požehnanie. Nájdete v nich množstvo zachovaných fresiek a výjavov mapujúcich uctievanie Hathor počas generácií panovníkov. V areáli komplexu Dendera je uzavreté posvätné jazero, chrám bohyne Isis a murované sanatórium, kde sa praktikovalo božské liečenie. V hlavnom chráme je zaujímavé študovať krásne a vysoko detailné astrologické kalendáre, vyrezávané a malované na stropoch. O chvíľočku uvidíme ten astrologický kalendár a teraz vás nechám vnímať len krásu chrámu ako takého. Ako som spomínal, takisto Abydos ako aj Dendera nie sú veľmi tzv. Prefláknuté miesta turistické, takže naozaj si môžete vychutnať vo veľkej pohode bez akýkoľvek davov, tlačenice turistov. Vidíte nikde nikoho, je to zhruba okolo 2., možno 3. hodiny po obede, čo i bol vlastne za bežných okolností v iných lokalitách špičkový čas, kde by ste sa tlačili s ďalšími turistami. Tu na to bola pohodička a mohli ste sa naozaj venovať výkladu sprievodcu. Myslím si, že je to veľmi rozumné ísť na takéto nejaké miesto. Ak ste už videli možno dôležitejšie alebo preflaknutejšie lokality, ako napríklad Luxor, tak Abydos Dendera stojí určite za návštevu. Krásne nasvietené miestnosti, zachovala stavba a vlastne tie steny, ako vidíte, tiež sú v rôznom stave zachovalosti. A stále je tam mnoho rôznych symbolických zobrazení a opäť by som nechcel kafrať egyptologom do ich povolania, takže najlepšie je dohľadať si nejaké informácie. Samozrejme po odbornom detailnom výklade budete mať informácií až. No, keď je možno lepšie len tak sa voľne prechádzať a nechať si nejakú polhodinku na také samotné prechádzanie, rozjímanie, vnímanie histórie, vnímanie krásy. Ale ono tak vždy aj prebieha, že sprievodca najprv vám dá výklad a potom vám dá nejakú polhodinku na to, aby ste si pochodili, pofotili a aby ste vlastne si spravili svoj dojem
bez nejakých externých zásahov, proste aby ste sám so sebou v spojení s touto historickou atmosférou si vychutnali čaro tohto miesta. O chvíľočku sa dostaneme do miestnosti, kde je ten horoskop alebo zodiak, ktorý sa nachádza na strope miestnosti. Tam bude chvíľočku veľmi krátky výklad z prievodcu a potom navštívime ďalšie miesto, vidíme na strechu chrámu a to už bude pomaly aj koniec nášho výletu, ale nepredbiehajme. Takže teraz vchádzame do miestnosti, kde na strope sa nachádzajú znamenia alebo horoskop. Vík. A to je lev. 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 A kozor. Tady. Pohľad zo strechy, pohľad na horizont. A znovu ďalšie fotenie celebritné, proste naše ženy, manželky sa stali veľmi vďačným objektom domácich návštevníkov komplexu. Takže vďačne pozvali. To bolo veľmi milé a človek cítil takú nejakú úprimnú radosť. Nikto sa nedožadoval žiadneho bakšišu za nič. Proste nevinná radosť, detská, mládežnícka, krásny zážitok. A pomaly vychádzame z chrámu a z areálu. A tam vlastne bude končiť náš výlet. Návštevnícke centrum opúšťame. A to by nebol samozrejme Egypt, keby vás niekto neoslovil zo snahe predať nejaké suveníry. Takže tu na nejaký pánko nám bude vnúkať ručníky, ale tvrdohlavo proste tvrdošíne ideme ďalej. No a už vlastne končí náš výlet a vraciame sa naspäť do hotela. Prišli sme večer okolo 7, možno pol 8. Bol to mimoriadny zážitok, veľmi kľudný výlet, proste žiadne stresy a videli sme proste niečo, čo možno nie každý návštevník Egypta chce vidieť, pretože každý sa samozrejme sústreďuje len na Káhiru a pyramídy. Prechádzame cez Níl naspäť a budeme trieliť ďalej na východ a prídeme až za tmy. Takže ďakujem pekne, že sledujete môj kanál, uvidíme sa na budúce.